Inak toto vám vôbec nezávidím. No tak po toľkých rokoch spolu žijete a všetko v pohode. Zrazu vás kvôli takej blbosti vaša milovaná žena opustí. To je teda riadny prúser. Čakáme niekoho? To je mama! Nevyslíš? Čo ti hrabe? No mňa prdne. Dodi? Čo blázniš? To je čo? To je kôň! Donal som ti ho. Za 2000. My budeme mať koňa? Vy budete mať koňa? Tak asi áno. Kto sa bude o ňo akože starať? Jak to? Však mama. Dodino, ty si blázen. A to ste kúpili vy pre ich mamu? Nie, tohto fešáka pre ňu kupujem ja. No tak čo, decka, ideme ho dať? Čo? To je aké romantické. Ona sa zblázni od šťastia. Ja viem.